V rušných uliciach Chicaga a New Yorku sa predčasom odohral zaujímavý sociálny experiment. Odborníci skúmali, za akých okolností sú ľudia ochotnejší pomôcť bezdomovcom. Výsledky odhalili šokujúci paradox. Človeku bezdomová pomohli okoloidúci častejšie vtedy, keď mal na sebe oblek. Ak bol bezdomovec iba v nohaviciach a dotrhanom tričku, dali mu peniaze menej ochotne a zvyčajne iba malé sumy. Výsledkom experimentu je zistenie, že ľuďom, ktorých vnímame ako bohatých, sme ochotní pomáhať viac. O ľuďoch z nižších sociálnych vrstiev máme dojem, že si pomoc nezaslúžia, keďže sú nekompetentní a menej spoľahliví. Neviem, ja ak môžem hneď k tomu poviem, ja s tým veľmi nesúhlasím, s týmto konštatovaním. Nie som s tým stotožnená, lebo vy viete, že ja tu často hovorím o tých mojich bezdomovcoch milovaných z Devinskej, často ich spomínam. A tí teda sú spoľahliví aj kompetentní. Tí ako spoľahlivo sú vždy na tom istom mieste a vždy vedia, čo chcú. Najmä odo mňa. Ja by som na nich nedopustila. Ale teda, keď k tej téme, tak ja som taká najštedrejšia, keď majú vedľa seba zvieratko. No. A sú také, hej, že majú psíka a už keď vidím to psíča tam a Olga, vydrž to. A dobre, tak aj deti, keby mali vedľa seba. A keď už si to vyžobrala. No, ale mačičku nedávno, nebolo to v Bratislave, ale mal mačičku v takej papierovej škatulín, v takej deke. To som bola taká došokovaná, tak hovorím, jej, mačička, hovorím, tak idem do obchodu, tak čo ona má tak najradšej, čo by som jej tak mohla kúpiť? A on okamžite, tak najradšej má šunku, bôčik, údený a tresku. Tak hneď vymenovala, hovorím, dobre, tak a už keď som odchádzala, tak zakričala za mnou, aj pivko si rada dá. Ja tvrdím, že sú všetci rovnakí a sú veľmi vtipní. Tento je, ak pozerá, neviem kde, ale z Banskej Bystrice, teda z prednákupného centra. Ja občas dávam bezdomovcom drobné, bez ohľadu na to, ako sú poobliekaní, až na jedného, ktorému by som nedala. Lebo išla som pod Michalskou... Tomu by si nedala? Ale iba jednému. Pod Michalskou bránou stával jeden bezdomovec a ten už z diaľky, keď ma videl, kričal, toto je Feldeková, tá je najskúpejšia žena na svete. A vždy to kričal, celá ulica to počula, tak, ale ja som si ho nevšimala, tak som išla, len tak prešla okolo neho. A raz som mala taký zlý deň a zase to kričal a ja som mu kopla do čiapky, takže sa mu vysypali drobné po ulici a potom som to rozprávala Eni a povedala som, ja som bezdomovcovi kopla do tej čiapky a Eňa to porozprávala svojej mame a mama jej, veselá, vtipná osoba, povedala, keď jej hovorila Ola kopla bezdomovcovi do čiapky, tak ona povedala, Oľa dokáže vykopnúť tak vysoko. Potvrdzujem, to sa naozaj udialo. Kung fu Oľa. Musím povedať, že tvoj motýlik ma inšpiroval, lebo naozaj je veľmi pekný. Že? Je veľmi pekný a tak mi napadlo, že čo potrebuje človek, ktorý nie je práve workoholik a chce získať kapitálik, tak potrebuje predovšetkým téglik, kvádro a motýlik. Vidíš? Dobre sa obliec. Nechceš tým nič naznačiť, že by som už si mala ísť niekde sa posadiť. Ale mi sa tiež minulé stalo, sedel som v kaviarni dole v meste a jak tak sedím, pijem si tú kávu a pozerám na ľudí a súdím a zrazu pri mojej hlave, že Halloween! A pozriem sa, to bol, že bezdomovec, no, ale v maske Drakulu. A ja som mu presne preto dal peniaze, lebo aspoň investoval do toho svojho obleku. A potom zase došiel za mnou ďalší a chcelo do mňa, že nech mu dám peniaze na drogy. Mm-hmm. A hovorím, že ne, on si za ne určite kúpi jedlo. Mišo! Ty Bože!
Ale je to inak hrozné v tom, že naozaj jak to, čo pravíte, že ľudia súdia podľa toho, ako ste oblečení a ako vyzeráte. Ja som prehodnotil svoj šatník v momente, keď som raz bol v Londýne. A potom si obliekol to isté, čo má Mišo. Ale to sú už roky dozadu. To má moju košelu. Bola ráno na tvojej posteli. A ja mám Tomášovu. No to si vyriešime potom. Ale pár rokov dozadu, bol som v Londýne, som sa obytoval v hoteli a vieš, ako ráno na hoteli som si bral tie veci, už som mal odchádzať, som si to balil a som tam bol už v tom svojim tričku takom a nohaviciach, takých ošuchaných, ale ja to mám rád. Tak, a jak som balil, tak sa zrazu otvorili dvere a tam stala chyžna. A tak prekvapene pozrela a hovorí, že sorry, nevedela som, že tu už niekto upratuje. A ja som tam... Ostal si vravím, tak... A ktorý som sa povedal, že dobre, je čas sa začať obliekať na úrovni. Mohla ti šupnúť nejakú... Pokiaľ ide o bezdomovcov, tak ja musím povedať, že obdivujem zdvorilosť bezdomovcov. Lebo jediný raz sa mi stalo, že som išiel po chodníku a bola skupinka bezdomovcov, jeden dvihol hlavu a povedal, aha, doktor Leško. To mi nikto takto nepovedal. A ten to vedel. Podobne, Mariana, aj mne sa stalo. Teraz som si na to spomenul, išiel som po ulici a takto človek bezdomov tiež na mňa kričal a hovoril mi, že pán Satmári, ja vás teda poznám a vy ste podľa mňa určite chytrejší, ako v skutočnosti vystupujete. Ja ich mám rada. A potom ešte jeden bezdomová pán, lebo nemá sa hovoriť bezdomovec, sú ľudia bezdomová. Ja už si mi stokrát o tom hovoril. Áno, tak by to malo byť. A tiež takto som, že sedel v kaviarni a mal a mucha mi tam toto okolo. Ja som stále takto akože preč a zrazu prišiel pán bezdomová a spýtal do mňa peniaze a predstavte si, on tú muchu zo sebou zobral. Zobral ju a ja hovorím, toto je tá práca, ktorú by oni mohli robiť. Odvoz a dislokácia otravného hmyzu. Aby sme zaplatili s radosťou za to. No. Ja mne sa tak stalo, že som išla po ulici a bezdomovec, tak to nakýlený. Človek bezdomová, tak som mu hodila nejaký peniaz a on, keď sa vystrel, vedľa neho jedna dáma hovorí, čo ste mu to dali, však to je šéf našej kancelárie. Zavizoval si to. No. To ako sú tie živé sochy. Hádžeš im do klobúku. Aj moje dieťa chcelo odo mňa euro, alebo chcela vidieť, ako sa tá živá socha pohne. Tak som jej povedal, Tereska, zoberie 1 euro z klobúka, tiež sa pohne.